Začínaš obchodovať, tradovať alebo nejakým spôsobom špekulovať na akciách či kryptomenách? Na čo ak ti poviem, že prakticky nemáš žiadnu šancu? What? Štatisticky jasne dané, a túto štatistiku musia uverejňovať aj regulovaní brokeri, že viac ako 80% všetkých účtov je stratových. A to je úplne jedno, či obchoduješ akcie, komodity, kryptomeny, forex. A čo ak je to kvôli jednej chybe, ktorú sa stavím, že robíš aj ty a možno o nej ani nevieš, pretože tá chyba je priamo v našom ľudskom mozgu. A teraz to absolútne najlepšie. V rôznych facebookových skupinách a fórach sa ľudia neustále smejú, že keď nejaký trader vydá analýzu, tak je to v podstate len hore, alebo dole, alebo do strany. A že ten trader jednoducho nič nepovedal, len vymenoval možnosti. Toto si zapamätajte, pretože po tomto videu sa na to budete pozerať absolútne inak a budete vedieť, že ak niekto dá takýto komentár, tak patrí presne do tých 80%, ktorí nemajú šancu zarobiť. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a zdravím pri ďalšom videu. No a teraz si dáme také psychologické okienko na odľahčenie. Soustřiďte se, prosím. Tak co vidíte tady? Skvrnu? Ano, dobře, ale řekněte, co vám ta skvrna připomíná. Čistírnu? Najskôr však musíme pochopiť, že máme dve úrovne vedomia, tzv. Vedomie a podvedomie. Ak sa bavíme o vedomí, tak sú to kroky, ktoré robíme a ktoré si uvedomujeme. To znamená, že my sa môžeme naučiť technickú analýzu, môžeme sa naučiť rôzne indikátory. Keď sa chcem napríklad napiť, tak zoberiem ruku a napijem sa. Toto všetko sú vedomé kroky, ktoré my cielene ovplyvňujeme a robíme. No ale na druhú stránku tu máme určitú časť mysle, to je naše podvedomie, ktoré nejakým spôsobom koná za nás, správa sa podľa nejakých vzorcov, ktoré si my ani neuvedomujeme. No a práve do tejto časti, do nášho podvedomia sa dneska pozrieme, pretože tam jedna extrémna chyba, ktorú si my ani neuvedomujeme, ale kým ju nenapravíme, nezačneme s ňou nejako pracovať, bez toho naozaj nedokážete na trhu dlhodobo uspieť. A začneme príkladom. Aj vám sa už stalo, že ste prišli do obchodu napríklad s teniskami a na výber tam bolo 100 párov tenisiek a vy ste si nevedeli vybrať? Niektorí ľudia sa totiž nevedia rozhodnúť ani o absolútnych banalitách. A toto, prosím vás, nie je náhoda a poďme sa pozrieť na jeden americký výskum. Jeden z najznámejších výskumov na túto tému realizoval psychológ Barry Schwartz, autor knihy The Paradox of Choice – Why More is Less. Na Schwartz a jeho kolegovia uskutočnili sériu experimentov na obyčajných džemoch. Mali jednu skupinku ľudí, kde bolo na výber 24 džemov a ľudia v tej skupinke si mali vybrať jeden ich obľúbený džem. A takisto mali druhú skupinku, kde bolo na výber len 6 džemov. Zistilo sa, že ľudia, ktorí mali na výber z 24 džemov, tak si jednoducho nevedeli vybrať, častokrát si nevybrali žiadny džem a v konečnom dôsledku, aj keď si vybrali, tak neboli so svojím výberom až tak úplne spokojní. Na druhú stranu, skupinka, kde bolo na výber len 6 džemov, tam si ľudia vedeli vybrať oveľa lepšie a v závere boli aj oveľa viac so svojím rozhodnutím spokojní. Ako to preboha teraz súvisí s tradingom nejaké džemy? Úplne jednoducho. Nejde tu o džemy, ale ide tu o tzv. Rozhodovaciu paralýzu. Ak sa pozrieme na svetové trhy, tie patria medzi najnáročnejšie, čo sa týka rozhodovania. Je tam milión faktorov, ktoré ľudský mozog, ale ani stovky počítačov nedokážu pokryť. Len keď sa pozrieme na Bitcoin, máme niekoľko tisíc kryptomien. No a potom tu máme niekoľko externých faktorov, rôzne vyjadrenia, články, rôzne osobnosti, ktoré manipulujú tým trhom alebo influenceri. A jednoducho, aj keby som neustále sledoval, čo sa deje, tak náš ľudský mozog nedokáže pokryť všetky informácie, všetky možnosti, správne ich vypočítať, dať ich do pravdepodobnosti a správne vyhodnotiť. Práve v tomto rozhodovaní, v tých možnostiach voľby, čo ja vlastne na tom trhu môžem robiť, môžem nakúpiť kryptomeny, akcie, malé, veľké, môžem longovať, shortovať, nastaviť na páku, môžem obchodovať krátkodobo, dlhodobo, môžem si len spojiť. Tých možností a ešte aj faktorov, ktoré ovplyvňujú cenu, je tak strašne veľa, že tu práve dochádza ku rozhodovacej paralýze. A keďže tu máme také psychologické okienko a možno aj mnohých z vás zaujímajú grafy, tak sa nezabudnite pridať do nášho free Discordu, kde pravidelne každý jeden deň pridávame grafy tých najväčších aktív a rôzne zaujímavosti. Link nájdete dole v popise videa aj v pripnutom komentári. No poďme späť k téme. Rozhodovacia paralýza, tiež známa ako paralýza z rozhodovania alebo rozhodovacia prokrastinácia, je psychologický stav, pri ktorom človek nedokáže urobiť rozhodnutie alebo váha medzi viacerými možnosťami do
takej miery, že sa nedokáže pohnúť vpred. A do tohto zasadíme ešte jeden faktor. Ak je človek pri rozhodovaní vo veľkom emočnom strese alebo v zvýšenom emočnom strese, tak vyslovene jeho mozog vyskratuje a nedokáže urobiť akékoľvek rozhodnutie. Takže napríklad, ak mám nakúpené rôzne kryptomeny alebo ich pre prípad longujem, na zrazu vyjde nejaká správa, na ktorú sa ja nedokážem pripraviť, lebo je to nejaká šokujúca správa, no a trh začne klesať, tak sa stáva prvá vec, že ja som pod vplyvom emócií, pretože mám tie kryptomeny nakúpené, no a logicky chcem, aby rástli. No ak práve nemám pripravený žiadny plán, tak pod vplyvom tých emócií mi mozog skratuje a musím sa ja veľmi rýchlo rozhodovať, čo idem robiť, ale na základe toho, že som zahltený obrovským množstvom možností, tak sa rozhodnúť jednoducho nedokážem alebo sa častokrát rozhodnem zle. Pamätáte si tie situácie, keď ste niečo kúpili a išlo to dole? Alebo práve v ten deň, keď ste to predali a ono to vyletelo hore? Alebo keď ste čakali na dokonalý vstup a medzi tým tá kryptomena uletela? No takto by som mohol pokračovať do nekonečna, tých situácií je milión a verím, že ste sa v nejakej našli. Ak áno, kľudne dajte like na video. No a ku rozhodovacej paralýze vám dám ešte jeden faktor a to je únava z rozhodovania. Americkí vedci takisto zistili na prelome milénií, že ľudský mozog dokáže urobiť len niekoľko naozaj veľmi kvalitných rozhodnutí denne. Podľa mnohých výskumov to je práve okolo 20 až 30 veľmi kvalitných rozhodnutí denne, pretože že následne mozog pod vplyvom toho, že už urobil kopec rozhodnutí počas dňa a že ten mozog je jednoducho unavený, tak kvalita rozhodovania časom klesá. Takže ty už teraz vieš, že si na tom trhu zahltený možnosťami a že čím viac rozhodnutí robíš, tým viac ich kvalita klesá, no ale ako to dá do tradingu? No tu sa práve dostávame k scenárom. Tvoj trading, obchodovanie, špekulovanie, investovanie je úplne jedno, ako to nazveme, je naozaj úplne jedno, čo robíš. By mala byť rutina, mal by si mať presne stanovené scenáre, presne stanovené prípady a ty by si mali ako robot bez emócií, bez toho, že by si sa rozhodoval. Takže ak najbližšie uvidíte analýzu, kde napríklad ja osobne hovorím, že ak Bitcoin pôjde hore, budem robiť toto a toto, alebo na druhú stranu, ak Bitcoin pôjde dole a budem robiť toto a toto, tak pre mňa to eliminuje rozhodnutia a eliminuje emócie, pretože ja si už dopredu spravím analýzu a presne si nastavím, čo v ktorom prípade idem robiť a potom už iba čakám na to, čo sa stane. Tým pádom eliminujem rozhodnutia, nedochádza rozhodovacia paralýza a netrpím ani rozhodovacou únavou, pretože ja už mám všetko dopredu naplánované a je mi vlastne úplne jedno, čo sa stane. A takýto by mal byť aj váš trading a vaše obchodovanie. Vy ako analytik alebo trader samozrejme neviete, kam ten trh pôjde, ale vy musíte vedieť, čo v danom prípade urobiť. A tým pádom aj v tomto momente mne je úplne jedno, či pôjde Bitcoin hore alebo pôjde dole, pretože na obidva scenáre som pripravený a jednoducho, ak teraz Bitcoin prerazí nejaký zásadný level, tak ja sa iba pozriem, čo som si nakreslil, čo som si pripravil a povedal, dobre, toto sa stalo, je aktivovaný scenár napríklad rastu, toto idem robiť a automaticky to vykonávam v podstate bez rozmýšľania, bez emócií a bez rozhodovania. Čiže ak niekde na internete uvidíte analýzu, kde trader alebo analytik vysvetľuje dva scenáre a niekto v komentároch sa tomu smeje, tak viete, že robí túto chybu a patrí medzi 80% ľudí, ktorí proste nemajú šancu zarobiť a ak zarobí, je to jednoducho krátkodobá náhoda. Ak sa vám toto psychologické okienko páčilo a chceli by ste ich viac, tak mi to napíšte do komentu a ja natočím ďalšie videá. Ahojte.